Dobrý deň, sledujete Interview 24. Dnes s Filipom Ortom, riaditeľom pre pobočku Zaka Venture Capital v Silicon Valley, kde sa venuje fungovaniu investičných fondov a investovaniu do startupového prostredia vo svete. Vítajte v štúdiu, dobrý deň. Dobrý deň. Ja som teraz na úvod vycharil množstvo pojmov, ktoré mohli niektorých divákov odradiť. Poďme na to trošku systematicky. Povedzme si, čo je to startupové prostredie. Čo sú to startupy? To je dobrá otázka. Startupy sú v jednoduchosti začínajúce podniky, začínajúce firmy, ktoré sa venujú avšak veľmi pokročilým technológiám, zvyčajne technológiám, ktoré ešte nie sú bádané. Jednoducho porušujú nejakým spôsobom to, čo už existuje, to status quo, a venujú sa disruptívnym technológiám. Disruptívne znamená technológie, ktoré neboli momentálne ešte nejakým spôsobom používané masami. Veľké korporácie sa nejakým spôsobom do toho nevrhli. Vedecké inštitúcie si idú svojimi sférami, ale tie startupy vlastne sa venujú aj tým technológiám, ktoré nejakým spôsobom prinášajú ekonomický zmysel. Hľadajú vlastne nejaké produkty alebo služby, ktoré dokážu zmeniť ten svet pre ľudí. Teraz si možno diváci doma hovoria, prečo vlastne o tom hovoríme? Prečo pre nás startupy a tieto témy majú byť zaujímavé? Čo to znamená pre našu budúcnosť, takéto firmy? Startupy zvyčajne, keď sa pozrieme aj historicky, posúvali nejakým spôsobom tú laťku toho, čo poznáme. Dneska pri praxi všetky technológie, či už je to osobný počítač, koniec koncov aj automobil v nejakom momente bol startup. Dneska sa používa takéto zaujímavé slovíčko na to, ale v princípe boli to nejaké technológie na začiatku, ktoré nikto vtedy nepoznal, ale zo pár individuálov, ktorí si povedali, že sú natoľko šialení, keď tak poviem, si povedali, že idú to vyskúšať, a následne, keď sa overilo, že to funguje, tak to potom aj adaptovali vlastne masy. A jednoducho ľudia si povedali, prečo neskúsiť niečo nové, a takýmto spôsobom sa tie technológie dostali aj vlastne medzi ľudí každodenných. Prečo startupový model nepoužívajú zavedené firmy? Prečo sa tomu bránia? Alebo aké je vysvetlenie, že s týmto prichádzajú začínajúce mladé, dynamické firmy a nie firmy, ktoré tu poznáme desiatky rokov? Pre malé firmy je to jednoduchšie sa pohybovať. Jednoducho veľké korporácie veľakrát buď nemajú tú motiváciu alebo iniciatívu začínať nejaké technológie. V princípe, keď majú tisícky alebo stovky zamestnancov, je to aj pre nich ťažké sa tak pohnúť. Samozrejme, už v dnešnej dobe je to aj trendom a vidíme to už historicky, že majú svoje nejaké vývojové štúdia, kde si vyvíjajú vlastnú technológiu, ktorá súvisí s tým, čo robia v tom danom sektore. Ale napriek tomu je pre nich jednoduchšie to nechať práve na tieto startupy, jednoducho malé tímy, zo pár ľudí, ktorí sú, ako som spomínal, natoľko šialení, že sa do toho pustia. A koniec koncov veľakrát tie startupy aj vykupujú. To znamená, či už veľakrát vzniknú startupy z týchto veľkých korporácií, kde zo pár individuálov, ktorí majú skvelé myšlienky, ale nedokážu ich aplikovať v tých veľkých korporáciách, alebo následne nemuseli byť ani v tej korporácii v prvom momente, ale tá korporácia si ich všimne a povie si, prečo nevykúpiť túto spoločnosť, vyhovuje nám. Ako to vlastne funguje? Niekto má dobrú myšlienku, ako sa dostane až k tej realizácii? Veď množstvo myšlienok má množstvo ľudí, ale zohnať peniaze, zohnať kapitál, celé to zorganizovať, to nemôže byť jednoduché. Aký model vo svete vznikol, aby dobré myšlienky nezanikli, ale naopak boli podchytené a vznikli z nich zaujímavé biznis modely? Celá tá genéza začína v rôznych momentoch. Niektorí startupisti si povedali, alebo zakladatelia si povedali, že od začiatku to idú financovať sami. Ideálne, pokiaľ už mali nejaké úspešné podnikanie a jednoducho mali možnosť mať úspory, ktorým to docielia. Ale je to naozaj náročné. Keďže to má byť nejaký celosvetový produkt, tedy keď má potenciál, tak musí sa obrátiť na rizikový kapitál. Ten rizikový kapitál môže prísť okamžite na začiatku, keď už začína ten nápad, keď má potenciál a vidia v tom tie fondy, jednoducho potenciál, tak si povedia, zainvestujú do toho. Ale veľakrát tá celkový ten progres je, na začiatku si to nejakým spôsobom sami financujú, následne požiadajú to okolie svoje, či už kamarátov, rodinu, alebo prípadne nejaké organizácie, s ktorými sú združení, a následne sa posúvajú do fondov, prípadne ešte predtým do nejakých inkubátorov, akcelerátorov, kde im pomôžu aj s tým podnikaním. Hlavne, keď to je zakladateľ, ktorý to prvýkrát robí. Ono totiž to veľakrát, ako som spomínal, sa používa toto zaujímavé slovíčko startup. Kdokoľvek dneska, ktorý začína podnikanie, je to stále v rámci tej sféry toho podnikania,
len ako sme sa rozprávali na začiatku, toto je podnikanie, ktoré sa posúva do tých technologickejších sektorov, kde veľakrát je potrebný ten väčší kapitál. Hlavne keď sa bavíme o biotechnológiách, keď sa bavíme aj napríklad o umelej inteligencii. Jednoducho naozaj kapitálovo náročné sektory. Hlavne keď sú hardverovo alebo nejakým spôsobom fyzické produkty, ktoré musia nejak vyvíjať. Ja som na začiatku spomenul, že ste riaditeľom pre pobočku Zaka Venture Capital v Silicon Valley. Dokázali by ste zhodnotiť Slovensko, ako je na tom z pohľadu startupov? Ako sme na tom v porovnaní s Európou, so Spojenými štátmi, so svetom? Tak Spojené štáty sú, dá sa povedať, najďalej. Koniec koncov to Silicon Valley je také rodisko toho rizikového kapitálu, ktoré ešte v princípe ide do čias zlatej horúčky. Následne objavenie kremíka, germánia a podobných minerálov, ktoré boli potrebné na výrobu čipov a polovodičov, ktoré rozbehlo vlastne celú túto startupovú, keď tak poviem, startupové dobrodružstvo, lebo začínalo to s osobnými počítačmi, telefónmi a podobne. A keď to tak zhodnotím všeobecne, tak žiaľ Slovensko nie je samozrejme nikde blízko toho. To neznamená, že to nie je možné, ale trvá to generácie. Tak ako som spomínal, to objavenie a jednoducho veľké spoločnosti, ktoré začali ešte v 70. rokoch a začalo sa to ukazovať na prelome roku 2000, kedy aj bola vlastne bublina internetová. A dodnes vlastne prosperuje ten región. Ale ten región prosperuje z viacerých dôvodov. Tie faktory sú nie len z hľadiska toho, že tam je už tá infraštruktúra, je to aj legislatíva, ktorá bola nejakým spôsobom dosiahnutá v tom danom regióne. Je to aj tým, že sú tam vzdelávacie inštitúcie, ktoré vytvárajú tie najlepšie mozgy, ale vlastne zároveň aj priťahujú tie najlepšie mozgy z celého sveta. A potom následne veľké korporácie, ktoré aj zainvestovali do toho, aby tam boli. A nemajú vlastne dôvod odchádzať. Ono samozrejme tých hubov alebo epicentrov, ekosystémov v tom startupovom svete je viacero. Napríklad v Spojených štátoch sú to aj iné oblasti, ako je napríklad vo štáte Washington, Seattle. New York je silný na finančníctvo a startupy v tom sektore. Texas v rámci obrany a podobných startupov, ale už aj Florida. Čiže tých hubov, epicentrov je viacero a keď sa pozrieme na Európu, tak nie sme samozrejme v tom top rebríčku. Napríklad možno Nemecko je silné v tomto práve, vďaka aj univerzitám a rôznym programom, ktorým podporujú tieto startupy, ale napríklad aj Škandinávia. Väčšinou sú to krajiny s veľkými trhmi. Napríklad v rámci V4 určite Poľsko je jedno z krajín, ktoré sa dá povedať, že je silnejšie na tom rebríčku. Slovensko stále do nejakej miery zaostáva, ale máme veľa šikovných ľudí, ktorých som aj mal možnosť stretnúť či už na Slovensku, ale aj v zahraničí, práve v Silicon Valley, ktorí sa vlastne posúvajú odtiaľto tam, aby si pozakladali vlastne spoločnosti. Veľakrát chcú začať tu, ale samozrejme tie podmienky nie pre každého sú ideálne. Máme tu vôbec nejaké startupy, ktoré by stáli za zmienku? Teraz nemyslím, aby sme ich menovali a robili im reklamu, ale poznáte nejakých ľudí, ktorí realizujú niečo, čo má potenciál preraziť vo svete, prípadne už sa to deje? Jednoznačne poznám ich niekoľko, ktorí momentálne pracujú na startupoch, ktoré možno ešte ani nie sú tak verejne známe, povedzme, ale majú potenciál. Sú niektoré, ktoré už nejakým spôsobom evidujeme. Akorát nie sú možno na Slovensku aktívne, sú už v zahraničí, kde to sa snažia presadiť, ale originálom, keď tak poviem, sú založení na Slovensku, sú zo Slovenska tí zakladatelia. A potom samozrejme vieme sa pozrieť historicky na spoločnosti, ktoré kedysi boli startupy a dneska sú to celosvetovo známe firmy. Samozrejme teraz konkrétne značky, keď človek si pozrie na internete, pochopí, ktoré sú to, ale dominujú v tých svojich sektoroch. Či už sa bavíme o nejakej cybersecurity, teda bezpečnosti na internete, alebo v rámci prezentácií rôznych softverov, možno prípadne hier. Momentálne napríklad je veľa podnikateľov zo Slovenska alebo zakladateľov startupov, ktorí sa venujú práve umelej inteligencii. A tam je veľa potenciálu a stretol som sa s niekoľkými, dokonca aj so študentami, kde vidno pozitívnu vlnu toho, že sa to niekam posúva, keď to porovnám s tým niekoľko rokov dozadu, keď som vlastne v tom istom veku bola ja a kde sa nachádzal vlastne tento ekosystém. Čo je potrebné na Slovensku urobiť, aby sme tých startupov mali viac, aby to prostredie bolo pre ne priateľskejšie, aby tie ekosystémy startupové, ako to vy nazývate, aby tu mali živnú pôdu? Tých faktorov je viac. To je ako zo Silicon Valley. V princípe je to kombinácia tých vzdelávacích inštitúcií, je to legislatíva, je to podpora, je to aj napríklad nejakým spôsobom, čo už do určitej miery sa deje, ale je to napríklad aj to odovzdávanie skúseností existujúcich zakladateľov, ktorí už si prešli tým a možno sa aj vrátili na Slovensku a podporujú
takýchto zakladateľov, lebo koniec koncov veľakrát aj v Spojených štátoch je to viditeľné, že niekto, kto si založil ten startup, tak veľakrát sa rozhodol pre druhý, tretí, štvrtý a vtedy má aj väčšiu úspešnosť. Takto napríklad rizikový kapitál a tieto fondy v tomto sektore sa pozerajú na zakladateľov. Tí, ktorí si už prešli tým a možno aj neboli úspešní, tak v princípe mali tú skúsenosť a tu odozdávať tým daným ďalším zakladateľom. Ale keď to tak zhodnotím vo všeobecnosti, je to kombinácia toho vzdelávania, kombinácia podmienok pre zakladanie spoločnosti. To je veľmi dôležité, lebo potom veľakrát vidíme zakladateľov odchádzať do iných krajín, napríklad do susedných krajín, kde to majú možno jednoduchšie. Trh je väčší a zároveň majú väčšiu šancu vlastne potom následne ísť aj do toho sveta, lebo tým prirodzeným prvým krokom pre nich je ísť napríklad do tých Spojených štátov. Oni koniec koncov veľakrát ten vývoj by mali mať aj z hľadiska nákladov, ale aj z hľadiska toho, že poznajú ten trh, mať ten vývoj napríklad na Slovensku. Ale koniec koncov ten trh ako taký má potenciál či už celoeurópsky, alebo napríklad práve v tých Spojených štátoch. Čo by mohol robiť štát, aby sa startupom na území, ktoré spravuje, povedzme, konkrétna vláda, darilo lepšie? Tak začína to úplne od začiatku systémom založenia spoločnosti, ako jednoduché to je, či majú možno nejaké úľavy, či sú podporné programy a toto ani nemusí byť veľakrát, existujú napríklad práve v Európe fondy, ktoré podporujú startupy. Nie je to úplne nutné, lebo v Spojených štátoch vidíme, že takéto nie sú, pokiaľ nejde o nejaké vládne zameranie, ale v Spojených štátoch to napríklad nie je, takže povedzme, že fondy to nemusia byť, ale malo by to byť nejakým spôsobom ekosystémy. Následne vytvorenie tých podmienok, čiže založenie spoločnosti, ktoré je jednoduchšie. Krajina ako napríklad Estonsko, ktoré má, myslím, že najrýchlejšie vlastne založenie spoločnosti online. Tým, že startupy riešia technológie a hlavne disruptívne technológie, tak pokiaľ už od začiatku majú problém si len tú svoju spoločnosť založiť v tej krajine, tak nemajú žiadnu iniciatívu tam ostať, prípadne vôbec začínať. Následne sú to samozrejme spôsoby, ako im napomôcť, ako som spomenul, finančne. Tým, že startup začína väčšinou a hlavne v dnešnej dobe veľmi nákladovo uvažujúco. Snaží sa samozrejme zamýšľať, kde smeruje svoje financie. Tak mal by mať samozrejme lepšie podmienky, priateľské podmienky, keď to tak poviem. Poďme sa pozrieť na to, čo spôsobil nástup Donalda Trumpa do pozície šéfa prezidenta Spojených štátov amerických. Ako sa zmenila Amerika z pohľadu investorov? Vy ste spomenuli Silicon Valley, New York a ďalšie mestá. Spomenuli ste, že veľakrát je snom startupistov presadiť sa práve na americkom trhu. Mení sa to nejako príchodom administratívy Donalda Trumpa? Veľmi nie. Ja musím povedať, že do nejakej miery dokonca až by som povedal, že viac sa teraz samozrejme zameriava na Spojené štáty. Tým, že tam vlastne boli rôzne programy spomenuté, ako napríklad Stargate Project, ktorý v tom sa naozaj plánuje investovať veľa peňazí, niekoľko miliard práve do umelej inteligencie a veľa tých veľkých korporácií, technologických gigantov vlastne s tým súhlasilo a sa rozhodli nejakým spôsobom takto sa zlúčiť do tohto paktu. Takže veľa, ako aj my, či už iné fondy, ale samozrejme startupisti naďalej pokračujú do Spojených štátov, lebo vidia to ako najväčší trh a samozrejme aj viac napredujúci v rámci tých technológií. Lebo celý ten cyklus začína pri tom kapitáli. Pokiaľ tie fondy pre rizikový kapitál sú v iných krajinách, tak tam vlastne smerujú aj tí zakladatelia. Tie podmienky, ale zároveň ten kapitál určuje ten smer, lebo to je vlastne celá tá predzvesť toho, aby ten startup vôbec existoval. Prečo tá Amerika má tak unikátne podmienky? Prečo všetci sa obracajú tam? Alebo už sa to mení a sú aj iné centrá vo svete, kde sa vytvárajú tieto ekosystémy vhodné pre startupistov? Je to zaujímavé pozerať sa na to, lebo či už tie ekosystémy aj v rámci Spojených štátov, ktoré sa zmenili trošku počas pandémie, hlavne z toho titulu, že zase opäť bavíme sa o podmienkach, tak napríklad veľa startupov odišlo do štátov ako je Texas, kde mali vlastne nulové dane z príjmu. Veľa ľudí, ktorí pracovali v korporáciách, chceli si založiť startupy, povedali si, to je ideálne prostredie. Ale koniec koncov stále to Silicon Valley a konkrétne aj Spojené štáty, ale konkrétne to Silicon Valley je najsilnejšie v tomto. Tých hubov vzniká niekoľko, aj v Južnej Amerike napríklad je množstvo potenciálu v rámci finančníctva. Sú tam rôzne aplikácie, startupy, ktoré riešia práve napríklad buy now, pay later, jednoducho kupovanie produktov a neskôr splácanie, ktoré je na inej úrovni v Latinskej Amerike a iné v Severnej Amerike či Európe. To isté v Ázii, čiže tiež je to trošku pozadu, keď si to porovnáme s Severnou Amerikou, ale
ten hub je stále v Amerike a to je z niekoľkých dôvodov. Samozrejme, je to veľkosť trhu. Nie je to možno najviac populovaná krajina na celom svete, ale je to obrovský trh, takže to je prvý faktor. A následne je to aj tá podpora. V Spojených štátoch je napríklad štandardom, že aj konzument, fyzická osoba, používa v podstate produkty a služby startupov. V Európe to až tak nie je typické. A to už len z toho titulu, prečo aj toľko úspešných startupov je v Spojených štátoch na porovnanie s Európou. A to sú väčšinou kultúrne faktory. Európania ako taký, aj vlastne na Slovensku, máme trošku averziu voči riziku. A toto veľakrát vlastne aj na nejaký spôsob sa prejavuje v tom startupovom svete, práve napríklad v Spojených štátoch, kde tí ľudia jednoducho, či už to nazveme americký sen, alebo nejakým spôsobom snažia sa stále hľadať spôsob, ako vyriešiť niečo. A to aj keď budú 5-krát neúspešní, na ten 6-krát to jednoducho skúsia ešte raz a vtedy väčšinou sú úspešní. Ja som na začiatku spomínal, že máte na starosti investície do startupových projektov vo svete. Ako si tam máme predstaviť? Ako to funguje? Ako spoločnosť, ktorá má k dispozícii istý kapitál, si vyberá spoločnosti, do ktorých sa oplatí investovať? Viete nám to priblížiť? Je to samozrejme od sektoru. Samozrejme, treba sa pozerať na individuálne startupy individuálne. Sú to rôzne prípady, kedy každý fond má samozrejme svoje dané zamerania. Či už sektorovo, finančne, nejakým spôsobom má ten svoj zámer. Samozrejme je potrebné si urobiť analýzu. Či už trhu ako takého, aký veľký má potenciál, urobiť si analýzu toho, čo už existuje na tom trhu. To znamená porovnať si, aká je konkurencia. A vždycky tá konkurencia tam nejaká je. Otázka je len, čím je výnimočný ten startup. Lebo presne, ak ste spomínali, je nás niekoľko miliard na svete a určite ten nápad niekto má. Otázka je, kto ho aj chce nakoniec realizovať. A keď ho aj zrealizuje, či ho dokáže nejakým spôsobom posunúť ďalej. Veľakrát sme videli spoločnosti, ktoré boli veľmi podobné, ale na základe či už kapitálu, alebo toho, že boli prvé, mali schopnosť sa dostať a byť tým najlepším výberom. Takže určite analýza z rôznych strán a následne je to akým spôsobom vyhovuje to tomu danému fondu, kam to chcú investovať. Tie startupy veľakrát, ak som spomínal, oni riešia niečo, čo ani samotní ľudia ešte neriešia. Takže napríklad práve v tých ranných štádiách, keď investujete, pozerajte sa na tú víziu toho daného človeka, pozerajte sa na ten tím. Tí venture kapitalisti, ktorí sú v tých fondoch, sa pozerajú na to, ako silný je ten tím a či majú tú expertízu. Veľakrát tí ľudia už prišli z nejakého odvetvia a chceli riešiť niečo, čo sami zažili ako problém. To je úplne samým základom týchto startupov. Riešia ten product market fit, teda vyhovuje ten produkt tomu trhu, alebo nesúvisí to a možno vymýšľajú niečo, ale práve ten produkt alebo služba nebude vhodná na momentálne prostredie. Vy ste spomenuli venture capital fondy. Čo robia? Ako si ich máme predstaviť, ich úlohu v tomto systéme? To sú tie, ktoré vlastne presne nejakým spôsobom rozložia ten kapitál, ktorý majú medzi tieto spoločnosti, ktoré menia ten svet. Čiže každý venture capital fond si povie, aké sú sektory zamerania a následne tie samozrejme menia to status quo, menia ten svet a oni si povedia, do čoho investujú. Oni vlastne dávajú ten, tak poviem, vietor do placha týmto startupom, pokiaľ ten startupista si nepovie, že ide svojím vlastným smerom. Ale v dnešnej dobe tým, že kapitál je naozaj potrebný minimálne z toho titulu, aby ten startup bol dostatočne rýchly a aby sa pohyboval rýchlejšie, aby vlastne tá konkurencia ho nedobehla, tak tie venture capital fondy sú takým prvým bodom, ako pomôcť tým startupom v prvom bode. Čo sú to tie základné kamene, ktoré treba, aby startupové projekty boli úspešné, aby sa presadili? Tak je to stanovenie si toho, ak som spomínal, to vzdelanie. To znamená, že väčšinou tí zakladatelia prichádzajú z nejakých daných odvetví. Chcú riešiť problém, ktorý videli na trhu, či už v tej práci, kde boli, alebo na tom trhu každodenne sa s tým stretávajú. Ale mimo toho prichádzajú vlastne aj do kontaktu s tým svetom, s tou spoločnosťou. To je úplne základom všetkého. Jednoducho, ako pasuje to riešenie toho problému. Veľakrát sa stretáme s tým, že tie startupy sa nejakým spôsobom snažia riešiť niečo, čo neexistuje ako problém. Ale úplným základom je tá zmeska ľudí. Samozrejme, dostávame sa do sveta umelej inteligencie, kde sa stáva, že máme startupy, ktoré majú naozaj veľkú valuáciu, veľkú hodnotu a riešia niečo naozaj komplexné a nemusia to byť ani zhluka 3, 5, 10 ľudí, ako sme to videli v minulosti.
firiem, ktoré dneska používame na dennodennej báze. Sú to veľakrát aj samostatní zakladatelia. Samozrejme je to otázne, či do budúcna toto bude trendom a či to bude úspešné, ale práve pomocou umelej inteligencie tam, kam sa vyvíja, je pravdepodobné, že to bude možné, lebo väčšinou je to tá kombinácia toho netechnického zakladateľa a technického, ktorí obidva prinášajú nejakú tú svoju pridanú hodnotu do toho. Veľakrát je to súvisiace s programovaním, s tým kódom, ale je to aj súvisiace s tým biznisom, lebo ten startup vlastne nie je charita. Ono je potrebné monetizovať ten produkt. A to aj keď sa bavíme o sektoroch, ako je klíma. Čiže vlastne startupy, ktoré riešia obnoviteľné zdroje a ako rieši vlastne celú krízu globálneho oteplovania. Kam speje ten súčasný svet startupov? Čo môžeme očakávať, povedzme, o 5-10 rokov? Kam sa to vyvíja? Tak je zaujímavé sledovať tú umelú inteligenciu, tá určite ovplyvní tento sektor a myslím si, že ak som spomínal, teda je možné, že uvidíme tých samostatných zakladateľov práve v tejto sfére. Umelá inteligencia, veľa ľudí je skeptických z hľadiska toho, že je to trend, ktorý prišiel, tak ako sme videli veľké dáta, videli sme metaverse počas pandémie, videli sme virtuálnu realitu, ktorá tu stále je, ale možno ešte nedostala sa na ten plný potenciál, ako by očakávali ľudia. Toto je, by som povedal, trošku iné, lebo vidíme jasný efekt. Samozrejme, bude musieť prísť nejakej konsolidácii, lebo tých startupov, aj čo vidím v Silicon Valley, je v umelej inteligencii najviac. Jednoducho 90% startupov je momentálne nejakým spôsobom v tej danej sfére. Otázka, do akej miery naozaj riešia ten problém. Každopádne 100% to bude späté, tá budúcnosť s tou umelou inteligenciou a konkrétne to, kam aj smeruje, a to je vlastne autonómni agenti. Čiže riešenie nejakých úloh, nejakých riešení, kde tá umelá inteligencia dokáže fungovať autonómne na základe zadania úloh od toho človeka. Tak ako teraz musíme v podstate reaguje nejakým spôsobom reaktívne na základe toho, čo zadávame tej umelej inteligencii, tak následne to bude čisto zadanie úlohy a bude to vykonávať na svojom vlastnom, nejakým spôsobom na vlastnom čase s tými materiálmi, ktoré ten človek im poskytne. Ako rýchlo sa z vášho pohľadu mení svet? Aké sú tie vplyvy, ktoré dnes vidíme na politickej scéne v globálnom priestore? Aký budú mať vplyv na startupové projekty v budúcnosti? Majú alebo nemajú? Určite to nejakým spôsobom ovplyvňuje vždy ten startupový svet, ako je tá kyberbezpečnosť, o ktorej sme sa rozprávali. Tá je napríklad momentálne dosť dôležitá. Startupy, ktoré sa venujú v rámci obrany, sú teraz ešte viac relevantné. Určite tá geopolitika alebo makroekonomické javy, ktoré sa dejú, ovplyvňujú to. Prípadne možno na základe nejakých izolačných opatrení, ktoré tie krajiny vykonávajú finančné inštitúcie a určité fintech riešenia. Takže ten startup vždycky reaguje aj na to, čo sa deje. Tak ako počas pandémie bolo veľa startupov, ktoré boli zamerané na biotechnológie, ktoré sa snaží vyriešiť určité problémy súvisiace s tou pandémiou. Ale na druhej strane samozrejme startupy sú to, čo vlastne od tých 5 až 10 rokov vidíme ako štandard medzi ľuďmi. Takže oni veľakrát už predpovedajú niečo dopredu, čo už možno ani nie je ešte tak relevantné. A medzi tým samozrejme tá trajektória sa mení tým podľa toho, čo sa mení vo svete. Takže určite to má vplyv. Otázka je, do akej miery tá rýchlosť dokáže sa prispôsobiť tej rýchlosti. Vy ste niekoľkokrát spomenuli umelú inteligenciu. Ako sa dá na ňu pripraviť? Myslím tým, povedzme, vzdelávanie, školy, prípravu podnikateľov a podobne. Čo by mal robiť štát, aby uľahčil podnikateľom a ľuďom na svojom území prispôsobiť sa meniacemu sa svetu? Tak je to transformácia, tak ako s čímkoľvek iným, ak sme sa rozprávali o tých osobných počítačoch. Myslím si, že je to niečo, čo tu bude. Jednoducho musíme sa naučiť s tým pracovať. Nemusí to mať negatívne nejaké dopady na ľudí, či už z hľadiska pracovných pozícií alebo z hľadiska relevantnosti toho, čo ľudia robia. Je to len otázka toho s tým pracovať. Veľa spoločností už dneska vyžaduje tú, nechcem povedať expertízu, ale jednoducho znalosť používania tej umelej inteligencie. Takže myslím si, že jediné, čo je najlepšie, či už vládne, ale jednoducho v súkromnom sektore podporovať
ten tréning a to vzdelávanie sa v rámci umelej inteligencie, lebo je to niečo, čo nám dokáže pomôcť. Samozrejme, dneska ešte nevieme ten celkový potenciál. Sú rôzne scenáre, tak ako so všetkým sú aj pozitívne a negatívne, ale jediné, čo dokážeme, tak ako vždy, je sa adaptovať. Ak som spomínal, boli písacie stroje, dneska máme počítače, s tými dokážeme robiť čokoľvek a umelá inteligencia to vlastne nejakým spôsobom ešte viac obohacuje a nás posúva úplne do inej miery. Samozrejme otázne, dokým sa dostaneme do tej sféry, kde tá umelá inteligencia bude fungovať možno na svojom vlastnom fungovaní, tak ako my ľudia. To je ešte veľmi ďaleko. Kto vie, za koľko to príde, ale každopádne adaptácia je jediný spôsob, ako vieme nejakým spôsobom s tým pracovať. Kto bude víťazom tej pomyselnej súťaže medzi krajinami v oblasti startupov a teda technologického pokroku v budúcnosti? Teraz nemyslím, že poviete konkrétne krajiny, ale aký typ krajín to bude? Ako si ich máme predstaviť? Budú to krajiny, ktoré sú viac podobné súčasnej Číne, kde sa dá vyrobiť takmer všetko, ale zatiaľ je to do veľkej miery kopírovanie toho, čo je vymyslené inde a prípadne ďalšie zdokonalovanie? Alebo sú to, povedzme, Spojené štáty, ktoré vďaka svojmu novému prezidentovi vymýšľajú úplne iné postupy a zmetávajú zo stola všetko, čo tu doteraz platilo? To je dobrá otázka. Ono je to ťažké povedať, lebo myslím, že sme v tom štádiu, kedy tie krajiny samo zistujú. Samozrejme, kapitál pomôže, alebo sila toho celosvetového trhu pomôže tomu, ktorá krajina bude. Áno, bol by aj ťažké povedať, ktorá konkrétne, ale myslím si, že to bude tá krajina, ktorá umožní či už tým obyvateľom, ale jednoducho bude mať otvorené oči v rámci tohto sektoru. To znamená, bude či už investovať do tých projektov, ako som spomínal, je veľa iniciatív, kde sa ide do toho naozaj veľmi investovať silne a z hľadiska potom toho vzdelávania. Čiže či už na školách, ale kľudne to nemusí byť len na vysokých školách, môže to byť aj na základných, na stredných školách, kde vlastne generačne sa to bude nejakým spôsobom posúvať k tomu, aby všetci v tej danej krajine tomu rozumeli. Lebo je to vždy o konkurencieschopnosti. To znamená, že pokiaľ tá krajina bude vedieť s tým pracovať a bude sa vedieť v tom orientovať, v tom celosvetovom meritku, tak bude mať väčšiu pridanú hodnotu a bude vedieť sa s tým nejakým spôsobom fungovať. To je vždy otázka toho, čo dokáže vyprodukovať tá krajina. Samozrejme, neznamená to, že tá krajina musí sa zamerať iba na umelú inteligenciu. Stále potrebujeme fyzické produkty, služby, ale fungovanie s tým a nejakým spôsobom vzdelávanie, adaptácia sú kľúčové pre tú krajinu, ktorá bude nakoniec aj tou silnou. Ale myslím si, že to bude zlúka. Neviem, či to bude jedna krajina. Toto bude práve dôležité zistiť, že akým spôsobom sa to bude manažovať, tak aby to bolo pozitívne a nejakým spôsobom nevytváralo nejaké problémy v tom meritku, aby to malo nejaký pozitívny dopad na obyvateľstvo ako také. Na záver som si nechal a poprosím vás iba o stručnú odpoveď otázku, či nie je tento neustály rozvoj a snaha robiť veci inak, lepšie, tlačiť to dopredu v rozpore so zdrojmi našej planéty a našim životným prostredím. Dá sa nájsť nejaká rovnováha, aby sa na tej planéte dalo ešte žiť aj napriek všetkej tejto snahe? Budem pozitívny a poviem, že myslím, že sa dá, ale je to veľmi dobrá otázka, ktorú si myslím, že bude musieť byť jedna z priorít, ktorou sa bude venovať či už umelá inteligencia alebo nové technológie. Určite to bude dôležité. Hovorí Filip Orte. Ďakujem pekne za rozhovor. Ďakujem. Relácia Interview 24 sa končí. Vďaka za pozornosť a ešte príjemný podvečer.